Čaute, tu je Scram a ja vás vítam pri ďalšom strašne zhúlenom natáčaní. Asi tak. Viete, tak prší u nás, ale nie, robím si prdel. Čaute, tu je Scram a Side. Vítam vás pri ďalšom natáčaní. Dneska to bude Minotaur Maze a ako vidíte, tak tá fakla je strašne úžasná. Držím v podstate vo vzduchu a vyzerá to skôr jak nejaká nahovno svetlica. Tento má za sebou. Už si bol. Scram! A som zomrel. Hej. Respawn! Bohatý kokos skoro ma drbilo. Amen. Pomôž. Dead, yeah. Dobre, je proti nám. Kade ideme? Kade ideme? 3, 2, 1, teraz! Ty debil, ty si ma tam nehal. Ty si ma tam nehal. A nejde za tebou, či? Oh mein Gott, oh mein Scheiße, Kreide. Oh my fuck. Neviem po nemecky, ale nevadí. Asi z mojej šajze. Prečo sme sa obišli? Debil! Išiel za mnou, čo? Prevadí. Musím nájsť východ. Východ. Kamoško, asi teraz zomrem, pretože, no jasné, som sa dostal do slepej uličky. Tu nie sú slepé uličky. Akože nie. Nie sú. Hej, nejde mi respawn. Musíš ísť Čo je? respawn. Musíš ísť respawn. Respawn, ale. No, ty máš go. Yeah. Hej, debil. Šaňo. Kde si? Neviem. Franky. Ignác. Štefan, kde si? Bača. Bača. Ťa čo napadlo? Ja neviem. Bača. Sej, vidím ťa. Ty kokos, skoro ma drblo, hej. Tak keď šňupeš, tak sa ti nedie. Už pôjde po mne, podľa mňa. No. Haló, asi. Čau. Haló. Utekaj, čo ti robíš? Hej. Neotáčaj sa. Bangladeš. Neotáčaj sa. Nie. Hej, ja normálne kašlem toho, ne? Na čo by som sa otáčal? Dávaj trochu. Kokos. Počkaj, to bol tým smerom, že? Ide za tebou. Scram has been spotted. Ide za tebou. Sa neotočím. Fajnovo to vyzerá, ide úplne. Ale hej, počkaj. On ide v druhom kole. Že player. Počkaj, prečo player? Niekto sa pripol na nás, a toto nechápem. Ale to sa pripol na nás. Mňa to Ide nezajíma. preč, ale nechcem. Nejaký Nemec bude na videu. Napíš mu, že si vyšielaný. Si v živom priamo. A ešte sa na sačke 30 ľudí, aj keď je maximálne počet. Á, som dead. Aha, tam boli už dvere, kámo, som bol skoro vonku. Hej, pozrieť, či mi nebehne do cesty. Aha, dobre. Ty si magre. Aha, sa Paulička. Sej, idem za tebou. Už sa ženu. Zabil ma. Prečo ma? Ale to je úplne. Kde sú tie pošahané dvere? Drž ho tam, potrebujem nájsť dvere. Ja som na teba. A ty si ho našiel. Hej, Je zabugovaný. takú otočku, čo som dal hneď, kde si? Aha, player, poďme za tým playerom. On uteká za tebou. Debil! Ide za... Hej, tu čo malo byť? A on ide za mňou. Hej, ty za nás zabije. No, toto nie. Toto sa mi nepáči, kamoško. Toto sa mi nepáči proste. Kde si, počkaj, na nás to. Kde sú tie dvere? Scram. Neviem. Tam som niekde našiel, ale potom ma zabil. Dobre. Ide za tebou. Ide za nami. Yes. Yeah! Fuck you, bitches. Tretie kolo. Čau, kade ideme? Ja Do neviem. práva, do ľava. Počkaj, naháču sa Á, kolo. dobre. Aha, už sa zmenilo, vidíš? Už je inak. Už je inak. No poďme. Kade? Run Forest, nie to je jedno, aj Dobre, cez papír poďme. mŕtvolu pôjdem. Poďme. A player sa odpel, že? Neviem, ale mohol by. No nemám nohy. Prečo zazia? Debil. Ty si debil. Ja celý čas, že sa od teba odpojím, že už si teba chytí. A už mi pôjdeš do toho ksichtu. Debil. Nasílam. Oh yeah. Motherfucker. Nevadí. Nám to nevadí. Podľa mňa už teraz nájdem dvere. Prečo sa točím do kolečka? Musím debil. Zrobí na nos. A nemá aj to. Si ho vievíš. Nedočiahnem. Veľbe. Predlož si jazyk. Oh my god. A dvere. Skrávec, Guinnessket. Yeah. A ty si prešiel? Nie. Hej. Aha, ja som v treťom kole. A ja. Prečo? To si stačí, keď jeden prejde. Hej? Kade ideme? Kade ideš? Doľava. Doľava. Doľava si išiel? Doľava. Doprava. Oh yeah. Doľava. Doprava. Dobrá. A hej, prečo nepustí za tebou ten player? Lebo lama. Jo, kašľam, nájdem. Nájdem rovno. No rovno. Nerob. To je ďaká zlá chodba. Dvere. Prosím, dvere. Štefan. Točíme sa do kolečka. Aby ťa sunal. Sepáli ťa Minotaur. Sepali ma srnka. A to čo je bolo? Predstav si, že ideš na bicyklu, nie? Aký Minotaur, poznáme. A ide za nami, ja ho počujem, ide za nami. Utekaj, Foreste. On ide za tebou. Oh my god. Mamina. Yes.
Sekundy. Poď si za mňou Som za ťa. Nie. Tak to, že ťa nesundal. Prečo? Teba som dal? Ne, ešte ne. Na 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 na. Dere. Yeah! Come on, baby. My som našiel druhý, alebo tretí krát, Dere. Druhýkrát. Tretí. Či druhý? Dobre, ideme na vec. Nie. Ja počkaj, však síce ešte nás musí nahádzať. Ja už rám. Ja už dáme? Nie. Tak okej, no. Ja Dobre. Nevadí. Tak som dead. To máš blbé počúvaj ma, lebo Nevadí. sa Ale počuť, nájdeme teraz prvýkrát, na prvýkrát neuvidíš. No ma neuvidíš. Aha, a ja som našiel. Sekeru. Sej. Kde ste? Ja neviem. Ty kokos, jak som sa zlákol. Ale vidíš z pozorov. Hej. Predstav si, že by ti nenahnal ten Minotaur, ale že by za tebou bežala nejaká ona. Ale dole. To vážne? Tak, toto si robíte srandu. Yeah. Resetting game. Koľko to bolo okolo? Neviem, asi štvrté. Teraz ideme piaté. Ideme piaté? Pomáhaj. Come on, baby. Yeah. Dobre. Tak hneď z prvej. Ty kde si, prosím ťa? Ja neviem. Ja blúdim Dobre. mrakodrape. Tak toto nie. Toto už je veľa. Dneska mi ide karta. Toto už je veľa aj na mňa. Yeah. Crime has been spotted. Zabij ho. Zabij ho, Minotaurus. Zabij ho. Kde sú devle? Choď do ryti, nehľadaj ich ani. Hovorím ti, nehľadaj tie dve. Kde sú tie dve? Ale počkaj, ja to nevidím, keby si bol niekde úplne v čudu, viete. Však som... No a zabije ma. To čo má byť? Ty ma vidíš? My sa už nejak odpojili od seba, sa mi zdá. Už dávno. To prečo? Ušiel som. Čiže? Išiel som preč. Akože preč? Skoro Ale som... proste ja sa nevidím ani na, ale poriadne. Lebo som mŕtvy. Teraz sa vidím, že sejt. Áno, vidím ťa aj ja už predstav. Tak poď k sebe. Neidem k tebe. Poď ku mne. Aha, dobre. Čau. Ale. Aby ťa zizral. Yeah, baby. Ó, mamma mia, ide za tebou. Nejde za mnou. Ide. Nejde za mnou. Ide. Nemôže. Ide. Smrdia mi nohy. To je- Odpadol mi. To je mi jedno. No poď ku mne sejt, poď len ku mne sejt. Neidem. Poď ku mne na ty. A ty pôjdeš ku mne. Ty si zvolený. Ne, nejsom zvolený. Ale si. Nejsom zvolený. Ja nevolím. Sejt, poď ku mne. Poď sejt na ty. Dí do prdele, kačeno. Dí do prdele. Ťa chytím ťa. Ty hej. Rozbijem ťa. Ty hej. Ty buzerant. No, cvakni ho. Yeah. No, cvakni ho. Cvakni ho. On je ako blízko na mne, mami. Ja sa poserem. Chvála Bohu. Ja úplne počujem, keď mi dýchal na krk. No. To není fér, to není fér. Čuchaj, ti chlapí na To ryti. není fér. Prečo ideš za mnou? Prečo ideš za mnou? Nehaj ma tak. A kde sú tie dvere už, prosím ťa? Nebi ma. Idem doľava. Ty si debil. Sej, poď ku mne. Choď do ryti. Oj, do ryti ti hovorím. Poď. Ja nejdem k tebe. Mám dvere. Jo, dali sme to. Jo. Dal som to. A ja som to dal. No, prehoď sa. Čiže si tým neviem, padnem dole. Kde sme? Neviem. Poď rovno. Yeah. Prečo si napísal, že Scribe has been spotted? Ja nechcem, aby ho videl nemá v kuse. No a som mŕtvý. Kde si? Sej, vidím ťa. Koľko skoro ma infarkt Aha, stal. dobre. Ó, mama mia. Ne, na tej sekere by si normálne mohol robiť rezne. Rezne asi nie. Prečo dáš na dohľad, na sekeru a ideš? Devorbač. Tu by sa mi hodil Slandy Tabis. Chcel by som vidieť, Alebo Survivors. jak ty budeš robiť rezne so sekerou. A čo? On robí zo mňa teraz rezne. Aj teba. Málo mi to nejebe. Lachko, to som taký infarkt, hezká vybehne. Choď do ryti. Čo spravím? Počkaj, otoč sa. Otoč sa. Neotočím sa. Už ho počujem. Bude kúsok za mnou. Tá hudba je úplne riadna. Sprintuj, Forester! Pecka. On je za mnou. A čo teraz? A čo teraz? Mamina. Čo teraz? Nie. Á, slepá ulička. Ale prd. Slepá ulička. Ty si slepý. Escape the maze. Dvere. Tu si. Tvoj srandu, kde si našiel tie dvere? I'm fucking crazy! I am Lady Gaga! Si nebyla akurát taká, nie Lady Gaga. Sejt, nevidím ťa. Thank you. I saw me maybe. You call me maybe. Dobre? And Staj this is sa. crazy. Hej, prečo presala hudba? Sa mi nepáči. Lebo ťa ešte nenašiel, poď potichu. Daj C-čko a choď tak. To sa ešte vytočiť. Ja neviem, čo to robí, ale drž tú paličku Už ma dole. počul, lebo už som ho počul. Už ma počul, lebo počuj. Nevadí. No, Aj mňa zbadal. a nespravej.
Save, desi. I'm dead, I'm so dead. Escape the maze. Zas. Toto si pozriem, jak sa dá. Nahrama. Aha. Za mnou hneď. Úplne. Sepalo. Sepalice. Sepalice, Minotaur. Na motorke. Na Harlejke. To sú tie Už dochni. To sú tie veľa každé roky rozdávajú. Nevidíš tie dvere? Nevidím. Napravo. A doľava. Doľava asi ťažko. Ja by si zdochol už. Pomoc. Srnka. Ide dobre za to. Hej, Drží sa. ďakuješ, hovna. Mám respawn a ideme na vec. Čo je? Aha. Prd sa za mňa drží, jak liešť. Však Yeah. to odo mňa. Aha. Save, desi, save. Choď do riti. Come on, baby. Come on. Okej. Zabil ťa. Nie. Debil. Kašli na to. Chodom na preč, ty debil. Ja ťa nechcem. Ne, som debil. Ide za tebou. Nejde za mnou. Daj mi pokoj. Debil. Ty si debil. Jo, zere. Oh, yes. Sa takto robí. Čo bol? Mucha. To ti zasekla medzi nohami. Jak vyzerám? Však ma. Nevidím ťa. Vidím, stále to. Musíš ma vidieť. Debil. Čo je to? On ide za tebou. Nemôže ísť za mnou. Šprintoval za tebou. Hej. Hej. Fúha. Je tvaďok. Ten len hladodáš. To je Ištvaň. No a čo? Poď ku mne, na pipi. Zabil ťa. Hej. To ide po mne. Áno, už ťa skoro dostal. Kde je? Čo si robíš srandu? O, Marina. Nechytíš ma. Lodi. Toto nepôjde. O. A skoro nedostal. Nedáva. Oblídal. Aha, escape. Nechytí ma. Taký Joe sa na nás pripojil. A vážne sa Resetting game. Koľko to sme kolesi? Jednom či šiestom? Ne, tuším, neprečítam to. Dikže haj. Choď preč, ty haj. Tu sa nehaj. Hype coach. Tak ja som To sa nejaký nahajal. quest. Resetting game. Prečo? Lebo ja znova aj. To čo je? To čo je? Ja si chcem zahrať to, keby sa to dá hrať cez noc, vieš, ten Ja som nejak zabugovaný, aha. Hej, ja som skapal znova. Kde si? Neviem, ja som zabugovaný. Ty si na ty kde si púšť? Ja neviem. Ty mimo labyrintu je, zaskoč dole do textrále, ja neviem. Who is the Minotaur? Napíšem mu, že moja mama. A ja som texturák, to je aká blbosť. Ja neviem, ale mňa naháňa ten buzerák. Nechcem ísť ku vám. Haló, pustite ma, prosím. Jo, máme escape. No, už ja mohla pripojiť. Ja som preskočil Minotaura. Screw you. Ja som preskočil Minotaura. Á, som nutri, ja. Konečne. Ja som preskočil Minotaura. To je už aký fail. Pomerovno. Ja som preskočil Ale, Minotaura. Vážne. planeš. Ukážem ti. Planeš, až sa ti stapol práš. Preview. Save has been spotted. Scram has been spotted. I'm dead. No spotted. Už sa zabil? Nie. Jak to ešte nezabil? Alebo žijem. O, debil. To čas. A idem za Joelom. Joel, utekaj Joel. Co? Utekaj, čo ti... Inak fakt pekne vyzerá to jak oni. Jak sa to povie? Oni. Opity, ja ľudia, nevšimajte sa. Nie! Toto nebolo fér, to bola cigánska férovka, ale zase sekerou proti mne. Ištván, jak sa volá? Haboda. Oh, Čo? yeah. Lagi forever, neviem prečo. Fuck you, bitches. Nelaguj, ty kokos, to čo je, no? Hej, sorry ľudia. Recording. Yeah. Sad has escaped. Ty si ušiel? Aha. Vyšpina. Yeah. Digám tam. Je to frajer. Nelaguj. Ja nejdem, poďme sa aj to. Ja neviem, mne to laguje, bez toho svinia. No poď, ukáž sa, čo je v tebe. Prepačte ľudia, ale netuším, prečo to laguje. Aha, už to nelaguje. Smrdia mu nohy, to bude preto. Ty kokos, zase čekuj. Sad. Uznávam tých, čo vy... Povedal som späť, trošku som pozmenil grafiku, tak hádam, to už nebude lagovať. Pojebáva. Vidíme ho. Mám taký silný dojem. A až na sebe v trenkách, že ide za mnou. Môže byť. Neviem proč, ale mám taký tak dojem. Nejde za mnou. Musím. Joel, nejde za mnou. Ani za mňou. A teraz projekt. Ani... Dík, Bobo, dík, Joel. Je tam? Ujdeme. Joel, zdechnij. Ja to nechcem. Zdechnij. Teď kopni. Toto není dobré. Toto nebol pekný zvuk. Čo je za tebou? Neviem. Ja mi sa to nepáčilo, bolo ma nesvetli. A teraz vyskočí na mňa, tak sa si poslal. Dobre. Ako preto, ja som u teba, ty to budem
Ja nie. Áno, dobre. To vypísali Sky has been spotted. Júlia. Kde sú ty sprosté zviera? To je Katerina. Joel has escaped. Špina jedna. Čekaj. Resetting game. What the fuck? Koľko je tu prosím? Press take chat. Toto ne. What? Sorry, ľudia, hneď som tu nepadla hra. Dobre, ľudia, znova som späť. A toto bude asi posledné kolo, no ak ho prejdeme. Je to taká fajn hra, ale nie je to... Ako je to celkom dobrá hra, musím uznať. Ale nie je to na dlhé hranie, hej. Keď to rádi si nuknete, vás určite, všade si ide. Keď to rádi nuknete s nami doma, tak seba budete smiať. Ako sa sejť postav. Ne, ja som zomrel. Ešte mám zomrieť. Ne. Ach bože. Ľudia, dajte na dokumenty nejakú novú. No, novú, nemusí byť nová hra, hej, ale nejaká hororová kupová hra, ktorá by sa ešte dala hrať takto spolu. Je jedno, aká blbosť, pretože je to bezstrašidelné, bude to kúp, tak to budeme hrať. Takže ľudia. Lúčime sa s vama. Ďakujeme. Áno, pokračuj Srnka. Ďakujeme, že ste si pozerali toto video na Explora. Minotaur Maze. Na hru Minotaur Maze. Je to celkom fajn hra. Máme tu nejakého Majora. radi. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Oceňujeme každý like. Také máš ľudí, ako jelý papier. Čo? A určite sa tešíme za každý koment. Like, hlavne like. Som zdravel. Takže ľudia... To bolo trošku mŕtvejšie video. No, je veľa hodín už. Je 17:30 presne. Ale ja To je už nevypnutý. Ja som nespal, ani som kávu nemal, tak sa nečudujem, že som mŕtvý. To bude tým výparný podľa mňa spoločný. Neviem, kto sa tu furt smeje, ako ja má červené oči. Hodinu sedím u teba. Vieš čo to je? Vieš čo to je hodinu sedieť u teba? Však to by normálny človek už zdechol. Kto ti káže, mám aj balkón. Mám aj podkrovie ináč. Dobre ľudia, ďakujeme ešte raz a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.